A veď to je dehonestujúce. A na čo je predavačke v Tesku vysokú školu? Veď to je to trapné, že u nás študujú medicínu mladí ľudia a ju nerobia. U nás študujú zdravotné sestry za zdravotné sestry a ju nerobia. A prečo? Lebo nie sú tu vytvorené podmienky. A ešte tých málo zdravotníkov, tých málo zdravotných sestier a lekárov, ktoré máme, ešte aj tí nám chcú ujsť. A vy o tom neviete. Vy sa tu nachvastáte tu na tým, že s jakým ste vy prišli super návrhom zákona, jak vy pomôžete. Prepáčte, pán poslanec. Pani poslanci, prosím, ukľudnite sa a počúvajte prednášajúceho. Ale rešpektujte rokovací poriadok, pán predsedajúci. Rešpektujte, neskačte ja mi do reči. Ja rešpektujem rokovací poriadok a upozorňoval som pána poslanca, aby boli ticho, ja aby vás počúvali, tak neviem, čo vy tu teraz chcete naznačiť. Rešpektujte ďakujem. Môj slobodný mandát. Počúvaj ma sem, Milan, ty si mal koľko preferenčných hlasov? Ty si dneska tu na predseda parlamentu, ty sa nehambíš, veď ty si tu na nebol pred chvíľou. Pán poslanec, prosím vás, rozprávajte k veci, ty sa nehambíš ma napomínať, koľko máš ty preferenčných hlasov, že ty ma budeš tu napomínať. Ja som vás nenapomínal. Nehambíš sa? Si preštuduj rokovací poriadok. Čo ty mi skáčeš do reči? Neskáč mi do reči. Si dovolil upozorniť pánov poslancov, aby boli ticho, aby vás počúvali. Máme vysokoškolsky vzdelaných ľudí, ktorí robia, prosím ťa pekne, ktorí robia v Tesku. A to je tá hanba. A idú do zahraničia, predávajú zmrzlinu a gofry. Prosím vás pekne, tu treba vytvárať podmienky, aby tie lekári a zdravotné sestry tu mohli dôstojne pracovať. Tie dievčatá nepotrebujú vysokú školu, ale potrebujú, aby boli zaplatené a kvalifikované zdravotné sestry, lenže vy tomu nerozumiete, o čom rozprávam. A taký Krúpa mi tu bude rozprávať, čo si také, prosím ťa pekne, ja mám 7 lekárov doma. 7. Sedem doma. Ďakujeme, pán poslanec, prerušujem schôdzu, je 11 hodín, budeme pokračovať hlasovaním, potom budete môcť dokončiť svoj príspevok. Prerušujem rokovanie o tomto bode programu.